Prajem pekný deň. Takže po včerajších dvoch predstaveniach Geralta a Tris tu máme ďalšie dve postavičky do zaklínač série. Ale najprv by som chcel predstaviť tento svietiaci náramok, čo nosil Geralt okolo krku. Nosí na reťazku s hlavou vlka. Takže vlastne obsahuje baterku klasickú, a tento náramok z druhej strany, šrob sa otvára a tu sa vlastne púšťa, sa vlastne aktivujú tie červené oči. Toto. Takže nejako takto to vyzerá. Takže pekný, čože pekné zase do zbierky. Sa to vlastne vypína týmto. Takže opäť niečo málo, nemusia to byť len postavičky. Takže ďakujem za pozornosť, toto bude predstavenie v ďalšom videu.